Ako si stiahnuť aplikáciu Deminder a následne ako ju používať? Začíname stiahnutím aplikácie Deminder. Táto aplikácia je dostupná zadarmo pre Android aj iPhony a bola navrhnutá špeciálne na sledovanie tvorby vitamínu D pomocou slnečného žiarenia. Po spustení aplikácie je potrebné povoliť zistenie polohy. Na základe geografickej polohy dokáže aplikácia presne určiť vhodný čas na opaľovanie pre tvorbu vitamínu D. Ak sa poloha nedá zistiť automaticky, zadaj ju manuálne priamo na mape. Zvol miesto, kde sa aktuálne nachádzaš, alebo kde plánuješ opaľovanie. Ak poznáš svoju aktuálnu hladinu vitamínu D z krvného testu, môžeš ju zadať sem. Aplikácia s ňou bude počítať pri ďalšom vyhodnocovaní. Pre presné výpočty je potrebné doplniť aj tvoju výšku, váhu, vek a pohlavie. Tieto údaje pomáhajú lepšie odhadnúť, koľko vitamínu D tvoje telo vyprodukuje počas slnečného pobytu. Nie je potrebné určiť presný dátum a ani celé meno, ale rok narodenia, výšku a váhu zadajte pravdivé. Rovnako dôležité je vybrať si svoj presný odtieň pokožky. Bez zadania tohto údaju nebudú výpočty aplikácie pre vás presné a aplikácia nebude vedieť správne určiť ani váš ideálny čas pre pobyt na slnku. Na hlavnej obrazovke vidíš UV index, aktuálny uhol slnečných lúčov a najvhodnejší čas na opaľovanie. Slnko je najefektívnejšie, keď je vysoko nad obzorom, ideálne nad 45 stupňov. Ak klikneme ešte na hamburger vľavo hore, tak môžeme skontrolovať všetky predchádzajúce nastavenia. Meranie spustíme kliknutím na plusko vpravo hore a následne stlačíme Start Sun Session. Otvorí sa nové okno, kde po nás bude chcieť dva údaje. A to konkrétne plochu tela, ktorú nemáme zahalenú vrstvou oblečenia. Vieme, že čím viac obnažený, tým lepšie. Ďalej stupeň oblačnosti v daný deň. V čase nahrávania tohto videa bolo zamračené, tak si urobíme iba testovacie spustenie a potom vám ukážem, ako to môže vyzerať v slnečný deň. Po zadaní týchto údajov stlačíme Next. Vidíme kruh, v ňom maximálny počet jednotiek vitamínu D pre daný deň. K rovná sa 10 000. Kliknutím na stred kruhu sa spúšťa časovač a množstvo nabratých jednotiek D. Dlhším podržaním stopneme udalosť. V ďalšom okne máme výsledky merania, ktoré si následne môžeme uložiť. O 11:00 ostávali 4 hodiny pre načerpanie až 18 000 jednotiek vitamínu D. Je potrebné opäť dodať, že vitamínom D zo slnka sa nedá predávkovať a telo si ho ukladá na neskôr. Odporúčaný čas na priamom slnku, pre mnou zadané údaje do aplikácie bol 45 až 50 minút. Ak sa posunieme o hodinu ďalej, tak v čase okolo obeda pri UV indexe 7 bolo možné načerpať 14 000 jednotiek za dobu 2 hodiny pre môj typ pokožky a minimálnu vrstvu oblečenia. Odporúčaný čas na priamom slnku sa skrátil na 45 minút. Začal som sa opaľovať a po pol hodine som načerpal cez 3000 jednotiek vitamínu D a v tomto čase som čerpal až 100 jednotiek za minútu. UV index sa zvýšil na 8. Ak prekročíme odporúčaný čas, tak aplikácia spustí varovanie a upozorní nás, a to aj prostredníctvom zvukovej signalizácie. Je to ideálny prostriedok na uvedomenie si toho, v akom stave je práve naša pokožka. Keďže ja sa vystavujem pravidelne slnku už od prvých jarných lúčov, tak si môžem dovoliť byť na priamom slnku aj trocha dlhšie, ako mi aplikácia odporúča. Vidíme, koľko jednotiek vitamínu D som v daný deň načerpal. Následne som sa išiel schovať do tieňa, aby sa pokožka zregenerovala vďaka infražiareniu, ktoré nám tieň pod stromami ponúka. Výsledok som si uložil a tak si ho vieme vždy pozrieť aj v histórii aplikácie. Týmto postupom si môžeme kontrolovať či už tvorbu vitamínu D, ale aj rôzne iné ukazovatele, ako časové okno v daný deň a mesiac pre možnosť čerpať vitamín D priamo zo slnka. Ako často budete používať aplikáciu a riadiť sa ňou, je už na každom z vás. Osobne používam aplikáciu hlavne pre vedomosť o časovom okne. To bolo niečo, čo bola pre mňa v úplných začiatkoch veľmi užitočná informácia. Pre množstvo načerpaného vitamínu D počas leta využívam za krvné testy. Užívajte si letné mesiace plné slnečných lúčov s priateľmi, s rodinou a hlavne s ohľadom na svoju pokožku, pretože nie nadarmo sa hovorí, že dávka môže vždy predstavovať liek alebo aj jed.